Ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska si zahráme, neviem ako sa toto hra volá, ale môžeš to cvičiť, je to taký simulátor a je veľmi dobrý. Tak máme tu nejaký tutoriál, tak ho dokončím. Celkom zaujímavá hra to je zatiaľ. Idem posilovať s činkami. Nemám staminu, super. No kolekt! Jaj, Mária svata. Makáš! Poď, makaj! Došla ti energia. No. Tak asi by sa čo je... Jaj? To čo je? Že to je toaletný? To čo za toaletný je? Skibidi dob, yes. No, ale vyhral som. No, idem zase mrkať do posilovny. Alebo čo to je? Ja si dám auto. Auto limit. Super. Však on nemá kondičku. Tento dok. Tri potrebujem týchto energií. Mám 19. Jak mám získať energiu? Shopping. Zdrhám. Beriem. Aj skibidi toilet beriem. Reálne som si zobral také nič. Čiuduk. Mám záchod. Že ja sa z toho miesta nepohnem. Kde? To sú láky, alebo? Ježiš, my sme sa zamotali s typkom. On... Čo? To jak dobre. Ináč ľudia bude mať aj mikrofón, ale ten sa zatiaľ ešte nedostal k svojmu životu. Ale mám ho doma, vám ho ukážem, ak mi neveríte v ďalšom videu. Paplady. Zima už šíha z každej strany. Dva paplady. Na nový boiler nemá money. Takže my idem makať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To sú pierka len. 1, 2 a jeden záchod. Gda, a výdobí vrlou tabko. Učičkom, kamnáču. Právky kamnáču, a prvný Ježiš, toľko záchodov. Yes! Ja mám dosť energie. No počkaj. Som chorý. No. Dobre, na chvíľku vidím, ale hneď som spať. No ako pri cvičení. Čo je? 5. Tak.
Takže toto by bolo pre dnešné video všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A my sa vidíme u ďalšieho videa, kde takto budem makať a to bude vlastne pokračovať. Nezabudnite dať like a odber a zatiaľ čus. Ale už som celkom svadnatý. Tak čau.